Dievčatá, čo vy na to, keby sme si pozreli tému? No poďme na to, konečne, ja som celá napiatá. Milé dámy, vítajte vo svojom nakupovacom týždni. Pomaličky sa nám zjesenieva a pripravili sme si pre vás podľa mňa absolútne trendovú super tému. A absolútne jesennú, nazvali sme ju Denim Mania. No. Verím, že denim má v šatníku každý z nás, takže očakávame, že na vás uvidíme denimové doplnky, denimové bundy, košele, nohavice, sukne, šaty. Verím, že ten denimový repertoár je aktuálne v predajniach veľmi široký a že sa v ňom každá z vás nájdete. A pre tie najodvážnejšie sa tu otvára možnosť aj total denim looku, to znamená, že budete mať naozaj na sebe všetko denimové, samozrejme okrem doplnkov, ktoré v tomto prípade by asi si zaslúžili trošku iný materiál, farbu. Priniesť niečo zaujímavé, rozbiť to, vystávať a ešte sme nespomenuli určite množstvo zaujímavých kúskov, ktoré z denimu v obchodoch nájdete, takže vám držíme palce. Skladajte, kombinujte a tešíme sa na modré finále. Za mňa super. Za mňa veľký wow. Ja a denim znie super. Mne sa veľmi páčia denimové veci a teraz úplne si idem taký štýl, že mám denim aj top, aj nohavice, dokonca aj topánky. Vždycky si mňa v hlave, že chci nieco džínový okromne kraťas a líbí sa mi na Instagramu práve, že tie outfity všechno v tom džínovým denim. Řekla som si, že super, je to pro mňa výzva, pretože džínovinu mám strašne ráda a vím, že teď je to trendy. Babi, vy asi nie ste moc nadšené, čo? Ja nie som teda vôbec. Uvidíme, čo nájdeme v obchodoch. Myslím si, že denim sa dol všetkým okrem mňa. Téma mi sadla z časti 50 na 50. Takže skúsim pohľadať niečo v obchodoch. Uvidím. Budem sa snažiť trafiť do témy. A skúsim sa vyblázniť a držíme palce.